Košickej futbalovej aréne si môžem dať skvelú kávu, výborný obed, ale kvôli čomu sme tu? 29. apríla tu v tejto aréne sa odohrá finále turnaja košických základných škôl, ktorého sa zúčastnia základná škola Ušhorodská a základná škola Požiarnická. Tieto miesta, tamte tiež, tieto takisto, po celom štadióne budú všetky obsadené, lebo tu bude taká akcia, ktorá tu ešte v Košiciach nebola. Tohto futbalového turnaja košických základných škôl sa zúčastnilo 32 škôl, 480 detí, rozhodcov, pedagógov. Túto skvelú akciu zorganizovalo mesto Košice v spolupráci s asociáciou rozhodcov, ktorá zabezpečovala rozhodcov počas celého turnaja. Jednalo sa o 32 stretnutí. Asociácia rozhodcov ďakuje všetkým partnerom, ktorí prispeli, menovite Syntax, Tesco, Zeusport a Campers.sk.